Ďalšie naše potulky sú modré v živej vode. Na jednom mieste môžete navštíviť skazem, vinotéku, drevený chodník a živú vodu. Nachádza sa tam veľké parkovisko. Po ľavej strane od neho je len pár metrov skazem. Oproti parkovisku je hotel, vinotéka a informačné centrum. Po pravej strane parkoviska je drevený chodník a živá voda. Hotel má jednu dvojlôžkovú bezbariérovú izbu. Je tam aj vinotéka a pálenica, kde sa môžete zozdábiť s pálením ovocia. Môžete ich produkty aj vyskúšať. Skazen je prístupný, ale treba rátať s nerovným povrchom. Drevený chodník je úplne bezbariérový. Je tam aj malá vyhliadka, ktorá je ale bariérová. Chodník je bezplatný. Živá voda sa nachádza v rodinnom dome, kde sa po poschodiach presúvate výťahom. Na najspodnejšom poschodí sa nachádza asi 5-metrový tunel, kde môžete pozorovať život rýb. Za živou vodou sa nachádza jazierko, kde sa môžete aj okúpať. Je tam pozvoľný vstup. Je tam ale žiadna stolička alebo nájazd do vody. 1,5 kilometra od Modrej sa nachádza velehrad s podzemnou bazilikou, ku ktorej ide výťah, čiže je bezbariérová.